A na záver tu dnes pre vás máme sľubovaný bombónik. Jána Slotu v akcii v jednom z bratislavských podnikov. Netreba o tom veľa rozprávať, treba to vidieť. Toto je Ján Slota, predseda SNS, ako ho poznajú jeho voliči. Usmievavý, sebaistý, hýriaci bonmotmi. No, myslím, že ten riadny tank by asi viacej poslúchal. Myslíte? Idete na mňa? Pre niektorých ten pravý, najslovenskejší politik. Pre druhých zase vynikajúci ľudový zabávač. A toto je Ján Slota, ako ho pozná iba málo kto. Dobre. Čo v tom je problém? Ja si myslím, že som na Slovensku Slovák. A budem na Slovensku a vždy. A čo mi tu budeš ty brať na slovenskom území? Je to kampaň proti Slovenskej národnej strane. Prečo sa to zvýrazňuje? Veď keď je to nepekné, tak to nedajte do televízie. Ako orli z Tatry zleteli sa národniari na druhý deň, aby obránili starešinu svojho. Slovenská národná strana vyjadruje hlboké zhnusenie nad paparazzovským sledovaním a mediálnym gangsterstvom spravodajstva TV JOJ, ktoré prenieslo metódy zo svojej reality show so skrytou kamerou zo sledovania osôb do hlavného informačného servisu, čím súčasne došlo k nepovolenému zásahu do integrity a súkromia Jána Slotu. Asi zabudli na to, že sú politikmi a ich šéf sa usiluje o priazeň voličov, aby mohlo vplyvniť a zlepšiť ich životy. Ako taký vždy bude pod drobnohľadom médií. Nuž, národňarom treba uznať, že majú ťažkú úlohu. Zle sa obhajuje takéto vystúpenie. Maďari, všetci ste tu Maďari. A preto vyrukovali dokonca aj s prirovnaním svetového formátu. SNS preto mieni v novom mediálnom zákone upraviť právo verejnosti na ochranu súkromia s nulovou toleranciou k paparazzovskému štýlu, na ktorý doplatila životom princezná Diana. Ešte, že to princezná nepočuje. Porovnanie smrteľnej nehody s nakrúcaním politika pod vplyvom alkoholu na verejnosti by ju asi nepotešilo. Mimochodom, Ján Slota vedel, že ho nakrúcajú. Teda, aspoň mu to niekoľkokrát kamaráti vraveli. Ani toho však nezastavilo. Šéf SNS sa ostatne nikdy netajil tým, že si občas vypije. Ja som presvedčený, že drvivá väčšina Slovákov normálne chodí do obdobných trebárs podnikov. Jeho správanie však tentokrát malo dosť ďaleko od normálu. Nadávky a urážky si vypočuli na svoju adresu nielen Maďari, ale aj ženy. Hrubosť striedala hrubosť. Ja som hrdý na to, že také hovado, ako si ty. Našťastie v SNS poznajú význam slov etika a profesionalita. Spomínajú ich aj vo svojom stanovisku. Kauza vyvolala aj otázky o pozadí majiteľov médií, ich politickej prepojenosti, ako aj mieru profesionality novinárov a dodržiavania novinárskej etiky. Do hlavy im však nejde, ako mohli novinári v demokratickom štáte nakrúcať verejného činiteľa na verejnosti. Jak tomuto sa hovorí demokracia, tak potom na takú demokraciu pľujem. Ano, pľujem na teba. Pľujem na teba, Jána Slovák. Ha! Plujem na teba. Vôbec ma to nemrzí. Nuž, pána Slotu teda nemrzí toto. Ovada skur... A ani toto. Čo maďarské svinie? A ani toto. To vy teraz myslíte na mňa? To je vás aj na vás. Bez prvom. Nepadnite dole? Ne. Pozor, pomaly. Nuž, a týmto sa dnešné Črepiny plus končia.